Masívny rozvoj vodárenstva na východe Slovenska nastal na prelome 19. a 20. storočia, kedy sa začalo s hromadným budovaním verejných vodovodov a kanalizácií. Medzi najvýznamnejšie patrili vodovody v Prešove, Košiciach a Rožňave. V súčasnosti prichádza východoslovenská vodárenská spoločnosť, akciová spoločnosť s kampaňou Nezatvárajme oči, ktorej cieľom je zvýšenie záujmu verejnosti o ochranu životného prostredia a zvýšenie napojenosti na kanalizáciu v obciach. Nie je to o tom, aby vodárenská spoločnosť naháňala finančné prostriedky v rámci toho, že sa stanú našim zákazníkom a budú nám platiť za stočné. Táto kampaň je o tom, aby sme ochránili životné prostredie a aby sme ochránili zdravie jednak existujúcich ľudí a do budúcnosti samozrejme našich detí alebo našich vnúčat, pretože tým, že sa splaškové vody nelikvidujú tak, ako sa majú podľa zákona, tým sa všetko samozrejme komplikuje a sú tu znečistené všetky naše vodné zdroje, znečistené naša spodná voda a podobne. Prečo sme Košická televízia? Týka sa tento problém aj Košic? No, týka sa to najmä Košice okolie, lebo Košice mesto je odkanalizované dobre. V podstate sú tu ľudia v našej oblasti, v Košiciach, ktorí by sa chceli odkanalizovať, ale nemajú tu možnosť sa napojiť, najmä v zahradkárskych oblastiach, kde teraz už sú povolené rodinné domy. Na tom samozrejme tiež intenzívne pracujeme, len je to otázka peňazí, koľko kanalizácie vybudujeme. Ale čo sa týka Košice okolia, áno, sú obce, kde je vybudovaná kanalizácia a ľudia sa jednoducho nenapájajú. V zákone je definované, že v prípade, že je v obci vybudovaná kanalizácia, je povinnosť sa napojiť. Sú tam samozrejme rôzne legislatívne úpravy, že jednoducho, ak má vybudovanú žumpu, či je naozaj možné sa napojiť, alebo ak má čistiareň odpadových vôd, či sa musí napojiť a podobne. V prípade, že si obyvatelia nedokážu vybudovať prípojku na vodu alebo kanál za vlastné finančné prostriedky, východoslovenská vodárenská spoločnosť, akciová spoločnosť, ponúka možnosť kúpiť si prípojku za 1 euro. Je potrebné však splniť určitú podmienku. Táto podmienka je napríklad pri odobratí 90 kubíkov vody. To znamená, že takisto odpadovej vody 90 kubíkov má odobrať ten obyvateľ. V prípade, že je to trojčlenná rodina, 90 kubíkov za rok je absolútne v pohode. Nemá s tým žiadny problém. V prípade, že by toľko neodobral, tak nedávame žiadne sankcie, žiadne pokuty, ale jednoducho dofakturujeme do tých 90 kubíkov. Jarmila Repovská, Televízia Naša.